Janko, niekoľkokrát sme už hovorili a spomínali Menovca. A ste sa stretli osobne s pánom Vladimírom? Stretli sme sa ešte, to bolo ešte koncom 90. rokov v jednom rádiu. Mu podám ruku, že Mečiar teší ma. Ale Gukáč, počúvaj, premiér Mečiar môže byť len jeden, chlapče. A odtedy som mal premiérku prezývku premiér, tak. Ty si mal aj toho dostal prezývku premiér? Áno, ja mám prezývku rádiovú, som mal premiér. Ty si bol pomerne dlho aj naozaj v celoslovenskom veľmi počúvanom rádiu. Tak, tak. Tam to bolo tiež zaujímavé s tým menom, lebo bol som tam nováčik, som prišiel, tak sa patrí chodiť, popredstavovať sa, tak som chodil, že ahoj, ja som Mečiar, ahoj, ja som Mečiar, ahoj, ja som Mečiar. A došiel som k jednej babe, ahoj, ja som Mečiar. Ona na mňa pozerá, že nic z toho nerobia, som Martinková. A tam bolo ešte celkom zaujímavé, vysielal som s technikom, ktorý sa volal Kováč. Že Mečiar, Kováč, to je výborné. Nerobil si mu také tie hodiny? Ešte on neotáčal tie hodiny, aby som vedel, že kedy mám prestať hovoriť. A poslucháči nejakým spôsobom do toho nerýpkali? Rýpkali, ako v Twiste sa mi to stalo. Tiež sme mali takú nejakú kontaktnú reláciu, takže kto je, zdvihneme telefón, že kto je tam, počujeme sa. A na druhej strane sa ozvalo takéto neslušné slovo, že od. A na to som ja čakal, lebo na to som sa chystal už celé roky. Tak som mu strelil, že teší ma Mečiar.